6. decembra sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na svojom poslednom tohtoročnom rokovaní. V úvodnej časti všetkých 15 prítomných poslancov schválilo návrh 8. zmeny rozpočtu mesta roku 2013. Ako z nej okrem iného vyplýva, do kapitálových výdavkov sa doplňa čiastka vo výške 1000 eur na obstaranie dodatku k územnému plánu mesta Holíč, ďalších 3130 eur na rekonštrukciu vzduchotechniky na zdravotnom stredisku. V ďalšom bode sa poslanci jednomyselne uznesli na všeobecne záväznom nariadení mesta Holíč o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka škôl a školských zariadení v Holíči na rok 2014. Výška dotácie pre konkrétnu školu či školské zariadenie je stanovená v prílohe číslo 1 uvedeného VZN. Zastupiteľstvo zobralo na vedomie zostavenie viacročného programového rozpočtu mesta Holíč na roky 2014 až 2016. Jednomyselne schválilo programový rozpočet mesta Holíč na rok 2014. Je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť rozpočtu je vo výške 6 488 458 eur. Vždy hovorím, že je rozpočet úsporný, že sú tam nevyhnutne nutné veci a že je maximálne konzervatívny. Tento už ani úspornejší byť nemôže a je konzervatívny. Bohužiaľ, ostali tam ozaj len tie veci, ktoré sa týkajú prevádzky a chodu mesta. Všetky investičné už tradične sú súčasťou registra investícií, dokonca programového registra investícií na roky 14, 15, 16. Z toho programu investícií považujem za prioritné, samozrejme, pokiaľ budú vychádzať financie, budúci rok, bohužiaľ, všetko musím odprezentovať podmieňovacím spôsobom, je investícia do rekonštrukcie, kozmetické rekonštrukcie zvonku domu smútku a to prilahlého zázemia. Mesto je teraz na ťahu, aby fasády a hlavne to okolie upravilo, aby to bolo ozaj dôstojné miesto na rozlúčenie sa vždy s tým najbližším v meste Holíč. Čo sa týka samotného rozpočtu, máme v ňom zakomponované čiastky, hlavne v tom záverečnom účte, ktorými budeme musieť sanovať záväzky z roku 2013 kvôli, dnes si to už dovolím povedať, nešťastnému memorándu, ku ktorému sme sa zaviazali vo vzťahu vláde Slovenskej republiky, kde šetríme 10% zo služieb, 5% z platov, áno, robí to zhruba balík okolo 260 tisíc eur, ale z tejto čiastky ideme umorovať práce naviac, ktoré sú zhruba vo výške 230 tisíc eur na zdravotnom stredisku. Takže nemohli sme to zaplatiť tento rok, lebo by sme porušili to memorandum. Takže v konečnom dôsledku s tým rozpočtom a prácou ľudí na finančnom oddelení som maximálne spokojný a aj samotná rozprava k rozpočtu bola maximálne korektná a konštruktívna. S tou prácou a s vynaloženými prostriedkami v roku 2013 myslím si, že relatívne môžeme byť spokojní. Pribudli dve bytovky, 44 bytov. Pred týždňom sa skolaudovalo zdravotné stredisko, ešte sú tam nejaké kozmetické úpravy, čo sa týka tých exteriérov, tých vonkajších priestranstiev. A samozrejme, aj vstup do zámku už je konečne dôstojný, že sa tá tretina, alebo štvrtina, keď sa to tak dá nazvať, tej ulice zrekonštruovala, ale hlavne sa mi jednalo o ten vstup. Takže finančné prostriedky boli účelovo vynaložené a hlavne je to vidieť v tom meste. Ako vo svojom stanovisku uviedol hlavný kontrolor, návrhy rozpočtov spĺňajú všetky zákonné normy, vychádzajú zo zákona o rozpočtových pravidlách a sú v súlade s príslušnými VZN mesta. Pozitívnou správou pre Holíčanov je skutočnosť, že pri dani z nehnuteľností a miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad sa v budúcom roku doterajšie sadzby nemenia. Zostávajú na úrovni roku 2013. Mesto Holíč v týchto dňoch dostalo ocenenie v rámci súťaže Samospráva a Slovensko bez bariér. Na slávnostnom benefičnom galavečeri primátor Zdenko Čambal prevzal diplom za projekty prihlásené do súťaže a kontinuálnu priestorovú a spoločenskú debarierizáciu.
Okrem mesta Holíč toto ocenenie získalo ďalších 7 samospráv a mestských častí. Dostali sme sa do úzkeho finále a nakoniec sme získali aj cenu v súvislosti so zámkou, s Holíckou vinárňou a práve spomínaným vstupom do zámku, kde už sme robili tie jednotlivé chodníky a jednotlivé vstupy, či už do objektov, alebo na druhé chodníky bezbariérovo. Áno, to je momentálne trend, ktorý má prioritu nielen u nás na Slovensku, ale v celej Európskej únii. Som rád, že teda mesto Holíč, aj keď nie veľkým nejakým dielom, ale ono toto všetko je o dielkách per partes, áno, že sme sa k tomuto pripojili a pevne verím, že tá bezbariérovosť sa za chvíľu ukáže v celom meste, ale ono niekedy je nutné rúcať aj tie mentálne bariéry. Niekedy tie bývajú o mnoho zložitejšie než tie stavebné. V závere zasadania primátor poďakoval poslancom za celoročnú prácu v prospech občanov, za konštruktívny a zodpovedný prístup pri schvaľovaní dôležitých rozhodnutí a pozval na podujatia, ktoré mesto pripravilo v rámci holíckych vianočných dní.